Najklasickejšie slovenské derby napísalo v sobotu ďalšiu kapitolu. Zatiaľ čo Ružinovčania sa snažia dostať do play-off, LG bojuje o prvé miesto v tabuľke. Jednoznačný zápas však nečakal nikto. Viete čo, nečakal som to. Stále si myslím, že tieto zápasy nemajú žiadneho favorita a tie zápasy sú pre nás také výnimočné a ťažké. Od začiatku sme videli tvrdý a opatrný hokejbal. Žiadne mužstvo nechcelo urobiť chybu a inkasovať prvý gól. Nakoniec išli do vedenia hostia gólom Bohuslava. Hneď po zmene strán sa presadil aj Antl a LG viedlo 2-0. Za Ružinou následne znížil Cvik, no ani nie o minútu, to bolo opäť o 2 góly. Skóre druhej tretiny uzavrel v 9. minúte Danko. Prvá tretina sme dostali úplne zbytočný gól po našej chybe. V druhej tretine bolo to také hore-dole, tam v jednom momente je otázka, či sme nedali gól na 3-3, ale to už je dneska, to už je teraz jedno. V poslednej tretine sa presadil aj najproduktívnejší strelec extraligy Takáč. Ružinov potom zapol na vyššie otačky a vypratoval si niekoľko šancí. Odmenou za snahu mu bol gól Kryžana 2 minúty pred koncom. Domáci následne odvolali brankára, no vyrovnať sa im už nepodarilo a LG Bratislava tak zvíťazilo 4-3. Výsledkom nie sme spokojní, ale tak čo sa týka výkonu, tak ja som spokojný s tímom. Nakoľko čo sme si povedali, to sme hrali a nemôžem im vytýkať nič, není dôvod. S výsledkom sme spokojní na štandard, lebo každé víťazstvo s Ružinou, či už doma alebo vonku nás veľmi teší. Výkon to už je také, dneska sme nepodali optimálny výkon. Myslím, že výkon bol taký sotva priemerný. Budúci víkend čaká Ružinovčanov zrejme kľúčové dvojkolo jarnej časti. Na výjazde na východ ich čakajú priami konkurenti v boji o postup do play-off Kežmarok a Svidník. Pre televíziu Ružinov Daniel Súkup.